Tak dobrý deň, v tomto videu si ukážeme, ako cez modul nákup odošleme vlastne hromadne e-maily na daných dodávateľov, respektíve na živnostníkov. Otvorím si modul nákup. Máte tu prednastavený filter, vlastne, ktorý delí cenové ponuky alebo objednávky do zložiek, podľa toho, v akom stave sa nachádzajú. Takže otvoríme si, respektíve chceme zlúčiť RFK objednávky. Tá akcia funguje tak, že vy keď ju stlačíte, tak vlastne z tohto stavu RFK sa automaticky zmení ten stav na stav objednávka. A súčasne sa teda odošle e-mail na daného dodávateľa, respektíve dodávateľa, ktorý obsahuje e-mailové znenie a obsahuje aj prílohu objednávka. Neobsahuje prílohu cenová ponuka, ale my tým, že zmeníme ten stav cenovej ponuky na objednávky, tak v tom prípade nám pošle aj prílohu ako objednávku. Čiže postup je nasledovný. Vyberieme si cenové ponuky, ktoré chceme odoslať e-mailom, respektíve e-mailom sa odošla tá objednávka, ale v našom prípade sú to cenové ponuky. Klikneme na akciu hromadne poslať e-mailom a nám teraz systém prechádza postupne, ktoré sú označené, tie cenové ponuky, dáva ich do stavu objednávka a odosiela e-mail. Čiže keď si otvoríme poslednú objednávku, táto 18, vidíme, že v chatri sa nám odoslal teda e-mail aj s prílohou objednávky. A zmenil sa nám samozrejme aj ten stav z RFK, čiže cenové ponuky na predajnú objednávku, respektíve nákupnú objednávku. Tak.